Nazdar, vítam vás Troll TV originál. Tuto mám priateľa, Hraska z TV. Mám mu robiť reklamu, tak to bude troška divné, že na čo mu mám robiť reklamu? Teraz som v jeho štúdiu, jak sa to volá? Toto je Hovnocúc štúdio. Áno, Hovnocúc. A tuto je jeho best friend, Hlavocúc. Áno, Hlavocúc. Práve teraz som len chcel povedať, že toto je ten jeden vlog, som u neho. Sme urobili pár videí. Chcem, aby ste mu dali odber ostatní, ktorí ma odberáte. Takže aj ty Tomáš, aj ty, Bada, aj Aďo, aj Kubo, aj ty, Karlec. To sa mu nepáči, dislike. Žiadne dislajky, odberajte ma. Aj odberajte ho, dám do popisu jeho link. A to je všetko, čo som na dnes chcel povedať. Možno niečo začne robiť, nejaké dietinky. Napríklad teraz začnem ma meniť na napríklad nejaké efekty. To je toto, aby si vedel. Hoho, som Roman. Som vysoký Roman. Nejak to nefunguje. To je divné. Bol som tento, jak sa to volá, idiot. A to je jedno. Nie, toto daj. To je ono, toto. Tuto. Daj toto. Tak. Nie, ešte vyššie. Ešte vyššie. No, to sú tie efekty. Teraz som v starom filme. Dobre, takže toto je všetko na... No, toto ani nie je všetko na dneska. Budem robiť idiočiny. Som Gregor, pozreli! Som nemenovaný človek, som zavraždil Hraska. Máš karedú čvát, tak preto moju prekrývame. Prepačte, že hovorím taký ten pribudr, mám nehlasám. Je to homož. Fuj, do keľu! Pomôž mi! On na jeho kanáli sa robí namachrá, že má nejaké sluchadlá a jeho Hlavocúc schytá všetko. Že Hlavocúc? Mikrofón. Kde tam aj? No akože v pohode, ale no... Ja mám rád a som Hovnocúc a som jeho logo. No a budem ma dávať na onej, jak sa to volá, na jeho akože tu Hraska z TV. Možno budem v pozadí, ak sa to dá. Dobre, čau. Dobre, tak to je na dnes všetko. Ty kokos, to má ešte dlhšie než moje normálne video. Tak nazdar. Peace, počkaj.